bol koubojom jak legendárny Bill, čo na divokém západe ohnivú vodu pil. Na kopytách konané počul by ženský plač, na každém rohu v okrese by vysel začítač. Teplé párty z fazulu vyjedou každý den, bez nabitého kvéru na latrínu nesanem. Keď vytasá sa kolty, tak vejde do mňa jed. Pán Boh mi je svedkom, že ten druhý pán nehned. Lenže ja som obyčajný šuhaj z doliny, nemám doma kona, ale ľudia miesto pušky sladké drevo nosím na pleci, zavíjam jak smanný kojot po dvoch polveci.